Teraz, že k tomuto registru, a ako to uviesť aj v kontexte doby, aj toho, že čo si tu vlastne žijeme a ako. Dovolte mi uviesť register. Ten register je vážna vec, to treba uznať. A ja nie som taký, že viete, že proti všetkým a všetkému, čiže ja uznávam, že niečo treba nejako proste hľadať tie riešenia. Otázka je, že či sme urobili, čo sme mohli a či sme naozaj všetko do toho dali a či sme zvládli aj takú tú, keďže sme parlamentná demokracia, tak predsa len aj také niečo, ako vypočuť si niekedy niekoho, kto možno nie celkom dobre formuluje z pohľadu právnického, ale možno tú podstatu sa snaží vystihnúť takými slovami. A to asi zrejme chýbalo, a čo svedectvom je to, že čo sa dialo u nás na výbore, a to tu musím spomenúť, lebo ja podľa mňa žijeme zvláštnu dobu, naozaj. Nosné zákony, vlastne na tom stojí poľnohospodárstvo na pôde, na hline, nie na hlinovi, ale na hline. Tak my tu nemáme ministra, ale máme tu pani Sakovú. Nič proti nej, ale nie som si celkom istý, či sa v tej problematike pohybuje. Takže už to dodáva taký, by som povedal, že váhu tomu, že čo tu vlastne, alebo ako to niekto vníma. A asi tak aj vnímal celý ten proces, lebo na tom výbore pán minister, si predstavte, pán minister zobral foťák a fotil tam, alebo nahrával na video farmárov, ktorí tam prišli. To bolo neskutočne úbohé. Normálne, že to bolo úbohé, že zo svojho miesta nahrával farmárov a bral ešte tam nejakému kolegu, čo s ním prišiel, že nech zapíše každého, že kto tam bol. Naozaj, toto žijeme zvláštnu dobu. Boli tam ľudia, mimochodom niektorí z nich poznám, ale nebudem hovoriť, že teda koho a ako veľmi, lebo znova ich vystavím teroru, že sa spájajú s politikmi, ale poznám ich v tom, že to sú chlapi, ktorí prísne za tomu aj rozumejú, rozoznajú kravu od jalovice, nie sú na 15. poschodí tu na niekde z Bratislavy, sa netvária na poľnohospodárov, ruky jak lopata, ale nikto si ich tam nevšimol. Tam bol teror času, že proste, že čo a ponáhľame sa, máme veľa bodov a neviem čo. A tí ľudia chceli len povedať niečo, na čom im záleží. S čím žijú. Čo zdedili a zdedia možno ich deti, bodaj by. Dal by Pán Boh, že by ešte niekto po nich to chcel robiť. Tak prišli do tej Bratislavy, prišli rozprávať s tými, ktorí o tom rozhodujú. A tam sa vytvorila atmosféra, minister si ich fotil, nejaký jeho človek si ich zapisoval a šéf výboru a rýchlo, nemáme čas, máme 19 bodov. Rozumiete? Jasné, že nerozumiete. Ľudia, ktorí s tým robia, ktorí mali pocit, že chcú k tomu niečo povedať, že sa ich to bytostne dotýka a ono sa ich to bytostne dotýka. Naozaj ten register užívacích vzťahov je vážna vec. Skutočne vážna vec. A keď vieme, že to je vážna vec, tak prečo sme si k tomu nesadli? Prečo sme nespravili, lebo to tam zaznelo, že bolo alebo nebolo nejaké stretnutie. A z tej diskusie som ja nacítil, že dá sa, že nebolo. Nebolo s každým. Možno si nejak formálne odklikli, SPPK zavolali, ale tam boli aj iní, ktorí neboli. A títo sú čo? Títo sú vzduch? Títo nás nezaujímajú? Ja neviem, ja by som nebol taký, ja by som bol vďačný za každého, kto si ráno dá gumaky a ide ku krave. Ja by som bol vďačný za každého. Ja by som nemal taký ako, že a čo vy tu? Však my sme tu v Bratislave. Ja by som bol veľmi pokorný k tým ľuďom. Dal by som si tú prácu. No poďte, povedzte, čo vás trápi. Poďte, povedzte, ako to vnímate. Možno to neviete tak právnicky povedať, uvedomujeme si to, však nie každý je tu právnik. Však tu už je právnikov toľko, ako to bude robiť, sa pýtam. Tak povedzte nám, čo si vymyslíte, že je problém a my to už poprávničtíme. My už to teda právne napíšeme. Povedzte nám tú esenciu, povedzte nám tú podstatu. Nie, nikto je nechcel vypočuť. Nikto. Na čo? Vzduch. Vzduch. Tí ľudia boli vzduch. Takže takto, po takomto nejakom legislatívnom procese v úvodzovkách sa to dostalo až sem. A je to tu v druhom čítaní. A asi to prejde a asi chcete, asi máte záujem to naozaj zabetonovať niečo, čo proste výraznou mierou poznačí všetky tie vzťahy a súťažnosti a celý ten sektor. Ja by som naozaj väčšiu rozvahu a kľud a takú, aj by som povedal, že dobrú vôľu
Obzvlášť, viete prečo to? Ja to poviem ešte aj na konci, ale teraz to spomeniem, lebo akoby tá niť sa tým viedla, lebo to, čo teraz príjmeme, má platiť až prvýkrát sa má aplikovať, prvýkrát to môžete zadávať v novembri 28. A prvýkrát sa podľa toho má postupovať, myslím, že v júni 29. To znamená, my s 3-ročným predstihom schvaľujeme niečo, čo výrazným spôsobom poznačí. Dobrá správa poľnohospodári možno je, že už tam budeme my. Ja verím tomu, že už tam budeme my. Lebo to už aj za normálne okolnosti, ak to nebude skôr, verím, že tam už budú ľudia, ktorí si vás zavolajú a budeme sa rozprávať. Budeme sa rozprávať, že kde sú možné chyby, kde nie sú. Čiže ešte to nemusí byť tak zlé. Len viete, že oni to takto zle už teraz predkladajú s tým, že sa to má schváliť vtedy. Teda, že v čom? Ale to nielen ja si myslím pocitovo, že sú tam chyby. Bolo 158 pripomienok, z toho 57 zásadných. Prepáčte, čítam, lebo to som si nevedel ani zapamätať. A z toho sa 60 neakceptovalo a 17 zásadných. To je podľa mňa dosť. Podľa mňa není tak, akože... Ja neviem, nemal som fakt energiu a čas vyhodnocovať každú tú pripomienku. Možno boli niektoré fakt, že o ničom, zjednodušene, ale ten pomer mi celkom dobre vychádza. Čiže to je len na nejakú dokumentáciu. A mladí poľnohospodári, ktorí sa sťažovali, že ich nikto nezavolal, dali 2 pripomienky a nebola akceptovaná ani jedna. SPPK, to znamená tí s lepšími kontaktami, cez RUZ-ku dávali 17 pripomienok a 6 im neakceptovali vôbec. 4 čiastočne. To je tiež podľa mňa dosť. Podľa mňa tam SPPK nepísalo, že chceme, ja neviem čo, že nejakú, viete, že dávali podľa mňa vecné tie pripomienky, že ten pomer mi vychádza, a to sú tie profesné, to sú tí, ktorých sa to bytostne dotýka. Samozrejme, že tam pripomienkovali aj iní, ale títo sa bytostne ich to dotýkalo a taký to bol nejaký pomer toho vyhodnotenia. Čiže zdá sa, že ten proces má nejaké nedostatky. Možno preletím, že v čom. Skúsim povedať a upozorniť na určité riziká, ktoré ja identifikujem. Hneď v tom prvom paragrafe sa rozpráva, že to, čo sa zapíše do toho registra tých užívacích vzťahov, má prednosť pred údajmi napísaných v akomkoľvek inom registri. To znamená aj na katastri. Proste to je absolútny register. Hej. Čiže vznikne nejaký absolútny register, ktorý má prednosť pre všetkým. A teraz dobre, že akým spôsobom tento register bude vznikať. To je tam tiež, o čom sa dá silne rozprávať. A teraz, že ja si vypichnem tie by som povedal, najcitlivejšie veci, ktorými sa teraz má zmysel ich naznačiť, že sú problematické. Na konci dám procedurálny návrh, aby sa tento zákon stiahol a vrátil na dopracovanie. A keď nie, keď si ho schválite, tak sľubujem poľnohospodárom, že my to budeme cizelovať a budeme to robiť tak, aby to bolo dobre. Tak, aby ste boli. Register nejaký nám treba. Poriadok nám nejaký v tom treba. Treba uznať, možno nie všetci budeme na 100% spokojní, ale dôležité, aby veľa ľudí bolo väčšinovo spokojná. Nemôžeme to robiť tak, že niekto bude spokojný a v určitom momente, nechcem tu konšpirovať, že niekto bude veľmi spokojný, lebo má tú ekonomickú silu, má tú právnu silu, má tú silu kontaktov, lebo zapisuje okresný úrad. Niekto na okresnom úrade ľudí pozná, niekto na okresnom úrade nepozná. Ten, kto zapíše, to už je jak pomaly v Pieskovci. Ten, kto to zapíše, to je normálne, to je na úrovni Mojžišových, Pieskovcových dosík. Môžete sa domáhať zmien a tých zmien sa môžete domáhať, ale bude o nich rozhodovať súd. Všetci vieme, ako to tu funguje. A to, čo sa tam napíše, to dokladuje aj to, čo vám teraz prečítam, že o tých údajoch zapísaných v registri sa predpokladá, že sú hodnoverné. Kým sa nepreukáže opak. Dal som si tú prácu, že som sa pýtal tých, kto to vypracovávali, že kto preukazuje opak? Súd. Väčšinovo súd a potom ešte nejaké iné. Čiže to je dobré, nie?
na Slovensku. Všetci vieme, ako tu veci trvajú, takže preukazuje sa opak. Čiže áno, budem tam, zapíšu ma, mám to v Pieskovci a ty môžeš sa súdiť so mnou, koľko chceš, kým sa ty vysúdiš, ja si už urobím všetko, čo mi treba. Je tam veľa ďalších skutočností, ktoré treba spomenúť, ale ako na dokumentáciu toho, že možno s akým úmyslom sa to robilo a že či ten úmysel možno bol u niekoho dobrý, ja nevylučujem, hej, ale niekto si teda zacítil šancu, že niečo sa dá ešte aj prípadne na tom zarobiť a niečo sa dá ešte akože pre nás, aby to bolo ešte lepšie, ako bolo. Sám minister to dokonca povedal, hej, že po dohode s advokátskou komorou. Ja sa pýtam, alebo takto formuloval, že aby oni boli spokojní. A to je také fascinujúce, že tu my rozprávame o poľnohospodároch, o tom, že ako im budeme, viete, niekedy v tej Amerike sadli na konia a kto prvý zapichol ten kolík, tak toho pôda bola, hej, teraz my robíme toto, hej. Možno to nebude to na koňoch, ale bude to cez právnikov. My sme teda, ale pán minister si farmárov fotil a deklaroval, že s advokátmi sa dohodlo, že sú spokojní. No bodaj by neboli spokojní, lebo, viete, ja vám poviem, že ako to vzniklo, lebo tí advokáti vlastne to budú celé procesovať. U nich oni budú robiť, ale pozor, vážení, oni nebudú robiť garanta čistoty, oni budú robiť sekretárske práce, za ktoré predpokladám, že bude nejaká bonifikácia, že bude im za to niekto platiť. V pôvodnom návrhu bolo, že tie údaje, ktoré sa mali zapisovať a ktoré sa mali kontrolovať, mali byť aj pravdivé. A viete, akú dala pripomienku Slovenská komora advokátov? Vypustiť slova pravdivý. Rozumiete, že vy vlastne, to je úplne fascinujúce, čiže to, čo by malo byť zrejmé z toho, že teda, tak bolo to tam dokonca explicitne, že malo by to pravdivé, ale komora namietala, že nechce, aby to bolo pravdivé, lebo oni chcú len administrovať, že doneste, my to takto zaviažeme, budeme sa tváriť pritom múdro, zanesieme na okresný úrad a pošleme faktúru za neviem koľko tisíc eur. A odmietajú preberať akúkoľvek zodpovednosť. Oni odmietli to, aby bolo napísané, že tá pripomienka ináč bola akceptovaná. Čiže pripomienka komory, aby ten register a tie podklady, ktoré oni budú odozdávať, sprocesovávať, aby boli pravdivé, tak toto ministerstvo akceptovalo a vypustilo ju. Čiže ASIFu, SPPK, ministerstvo nevíde v ústretí, ale komore advokátov vyšlo. Lebo do toho registra tí advokáti budú proste procesovávať iba to, že ukáž, kto si, ukáž, aký pozemok a tu mi napíš, aký máš k nemu titul. Nič viac. On nemusí skúmať, to proste len ukáž, ja to pekne poukladám a odozdám. V zákone je napísané, že iba cez neho. Že iba cez právnika. A ja sa pýtam, prečo na sekretárske práce musí byť niekto autorizovaný advokát? Však podľa mňa to je diskriminačné. Však to kľudne môžu robiť účtovníci, to môžu robiť auditorské firmy, však to môžu robiť ženy doma na tomto, že sú, ja neviem, na materskej a majú nejaké, som povedal, základné zručnosti, tak môžu administráciu robiť. Prečo? Keď nikto za nič nepreberá zodpovednosť, iba administruje procesy, hej, prečo to musia byť advokáti? Advokátov treba platiť. Lebo áno, to je tak naozaj napísané, kto by chcel, nech si to pozrie, že je to tak, že oni to len urobia, že ten návrh, ktorý oni spracovávajú, že majú tam dávať iba pozor, aby tam všetko bolo napísané. Nič iné. Nič. A keď tam aj bolo naznačené, tak to namietali. Ak by niekto iný odozdal a nebolo by to autorizovaným, to znamená, nebolo by to cez monopol advokátskej komory, tak sa na ten zápis neprihliada. Explicitne, jasne v tom zákone napísané. Tomu sa hovorí život, ne? Akože, to je dobré, že proste. Ešte škoda, že tam nie je napísané, že teda malo by to byť v Rožňave Fero Mrkvička, vo Veľkom Krtiži Jano Mrkvička, ešte to byť chcelo, nie? Ale ono sa to, samozrejme, to už do zákonov by ste takú drzosť nemali, tak ono sa to tak nejako vloží, že kto to šikovne vybavuje a kto proste to bude vedieť najrýchlejšie pozapisovať, tak u toho sa všetko to nakoniec
zgravituje to k nemu a on to bude robiť. Čiže čo s tým? A znova, v mysle toho, že nie som proti všetkému. Ja si naozaj myslím, že treba v tom robiť poriadok. Ambícia možno bola, potreba existuje, spôsob má nedostatky, výsledok je problematický. Takže čo teraz? Tak skúsme prípadne, hovorím, neviem tu už moc politicky do toho tlačiť, hej, ale ja už len kvôli tým poľnohospodárom. Naozaj. Máme čas ešte prísne za keď s takou účinnosťou má byť ten zákon, tak možno by to ešte mesiac, dva vydržalo. Ak by ma pán minister niekde pozval, rád prídem. Keby ma niekde pozval, kde bude nejaký otvorený stôl s ľuďmi, ktorí rozoznajú kravu od jalovice, hej, kde sa budeme rozprávať o tom, že ako prípadne by sme mohli nájsť spôsob, že čo s tým našim vidiekom, čo s tým našim poľnohospodárstvom, v dobrej viere. Sadneme si tam, zavrieme sa tam, dáme si vodu, chlebičky a budeme tam dovtedy, možno niekto zvýši hlas, možno niekto zníži hlas, ale na konci povieme plus minus, toto by mohlo byť. To není Everest. To je podľa mňa reálne. To vieme. A to je našou povinnosťou. Nás ako politikov je to povinnosťou a nie si fotiť farmárov, keď sa prídu sťažovať. Takže naozaj, škoda, že som nestihol povedať, neviem, kde ešte tá príležitosť bude, že ako toto súvisí v kontexte s tým zákonom o nájme, kde ste si vytvorili takú metadefiníciu toho, že ako môžete niečo užívať. Tá metadefinícia je, že vlastne sa mení jedno ačko v zákone o nájme pôdy, ktoré vlastne vypúšťate a mení sa takým nejakým triky systémom, že teda, že keď niečo 5 rokov niekde ste a tak tam ste a už ako keby, že máte právo. To je také zaujímavý typ vydržania, ale hovorím, to by zaslúžilo samostatnú diskusiu. Viem, prečo ste to tam dávali, viem, že prípadne môžu to mať nejaké rizika, viem, že tá terminológia tam nie je celkom správna, ale znova. Možno by to stálo za to a dávam to na zváženie, ale nie je tu pán minister, je tu pani ministerka Saková, nič zlom. Počúvate, je vám to úplne jedno, ja sa nečudujem, že naozaj skúsme, ja to chcem dať, pán spravodajca, taký návrh, myslím, že to je podľa paragrafu 83, že vrátiť návrh zákona na dopracovanie. A chcel by som dať o ňom hlasovať hneď. Nie, ale samostatne, teda pred týmto. Čiže, ja hovorím, nie pre nejaké politické body, neviem čo, prosím, že dajte svätý pokoj s tým. Viete čo, prečo? Preto, lebo nám treba robiť. Naozaj, kým ešte niekto na tom poli je, kým ešte niekto v tom traktore sedí, kým ešte niekto si chce dať ráno gumaky, tak im poďme povedať, poďme ich uspokojiť, nevytvorme tú atmosféru, ale sme vám dali. Lebo áno, keď v tomto to príde, keď schválite aj nájom pôdy a schválite aj ten register, tak tí problematickí si povedia, ale sme vám dali. Áno, alebo sme vám dali. Lebo viete, elektronicky, taký systém, taký systém, musíte mať jeden systém, druhý systém, od niekoho to žiadať budú, nie, potom to dávate spracovať právnikovi. Áno, niekto to zvládne. Elektronicky všetko, samozrejme. Poznám ja ľudí, ktorí sú strašne dobrí, ľudské veľké srdce, ruky jak lopata a bojím sa, že pre nich to bude také, že budú sa toho bať. Budú sa toho bať, bude to pre nich brzda a si povedia, že ja už možno tie krávky dve aj predám. Už naozaj, keď už toto odo mňa chcú. Viete, ja by som, tým končím, keby sme tu boli štát ako štát, viete, že nám na niečom záleží. Že sme to tam dobačovali, kde sme dobačovali a sme zmenili tak tvár poľnohospodárstva, že tu vlastne sú najväčší poľnohospodári chlapici z Bratislavy na sedmičkových baurákoch, tak ešte by som dal tomu šancu. A povedal by som, viete čo? OK, vieme, že treba robiť register. Dajme do nejakej výmery toho, čo by ste mohli mať obhospodarované, vám servis robí štát. Lebo si uvedomujeme, že je to pre vás náročné, ekonomicky, časovo, organizačne. Musíte, lebo ten chlap nemá časy platiť právnika, účtovníka, neviem koho. Ten chlap musí byť ráno o 4:00 pri krave. Potom utekať do traktora, neviem kde, všetko možné, viete. Tak áno, my si vás vážime, sme radi, červený koberec pred vás, štát má nejaké kapacity, do nejakej výmery sa to servisuje,
servisujeme my. To je bol gesto, čo? Podľa mňa by si to tí poľnohospodári naozaj zaslúžili. Čiže áno, treba sa nám o tom rozprávať. Neviem, či niekde zaveje môj hlas, alebo bude len hlasom volajúceho púšti, že skúsme, lebo toto naozaj prijatie týchto dvoch zákonov výrazným spôsobom, nechcem povedať, že zabetonuje, ale poznačí a nastaví to, že akým spôsobom sa bude uberať slovenské poľnohospodárstvo. Takže naozaj trochu rozvahy, pokory, myslím, že aj z môjho vystúpenia by bolo, lebo by som vedel dať aj silnejší drive tomu, ale naskôr si dávam pozor, že kvôli tým poľnohospodárom, kvôli tým ľuďom, ktorí naozaj si musíme vážiť. Musíme si ich vážiť a sú medzi nami. Treba si ich vážiť, treba im dať také zákony, kde budú mať pocit, že to je spravodlivé. Že to je spravodlivé, že tí, čo robia, majú. Ten, čo nerobí, dovidenia. Vyskúša inde. Ale nie v poľnohospodárstve. Naozaj. Nemôžete, ľudia, ktorí nevedia robiť, takže sa uživia v poľnohospodárstve. Naozaj tak nefunguje. Preboha, to nikdy tak nefungovalo. Poľnohospodárstva musí odhaliť ako prvého, že si dá rybak. Ako prvého, to je tá bučiaca krava v kravíne. Rozumiete, keď bučí krava v kravíne, to znamená, bude hladná alebo chora. Neoklamete. Neoklamete, naozaj. Takže veľká vďaka tým, ktorí ešte majú s nami politikmi veľkú trpezlivosť. A ak ma niektorí z vás počúvate, tak prosím vás, využite vy možnosti, ktoré máte. Existuje možnosť stiahnuť a dopracovať. A minister má možnosť, ministerstvo má veľké, kúriť sa tam kúri, môžeme sedieť, chlebičky si donesieme, vody veľa nevypijeme, a poďme sa rozprávať, ako nájsť taký model, s ktorým ako tak budeme spokojní. Ďakujem pekne.